Predstavte si, že každý mesiac sledujete, ako vaše účty za elektrínu klesajú. A vaša domácnosť čerpá energiu priamo zo slnka. Energiu, ktorú si vyrábate sami. Sme Trisan. Pomáhame rodinám na Slovensku stať sa energeticky nezávislými, vďaka vlastnej fotovoltike na kľúč. Navrhneme systém presne podľa vášho domu. Používame len overené značky panelov, meničov a batérií. A všetko dodávame od projektu cez montáž až po spustenie do prevádzky. Hybridná zostava vám umožní ukladať prebytky energie a využívať ich, keď slnko nesvieti. A čo je dôležité, pomôžeme vám aj so žiadosťou o štátnu dotáciu, aby ste ušetrili už na začiatku. Prečo sa rozhodnúť práve teraz? Ceny energií rastú a každý mesiac váhania znamená ďalšie zbytočné výdavky. Fotovoltika prináša slobodu, stabilitu a istotu na desiatky rokov dopredu. Celý proces je jednoduchý. Najprv sa nám ozvete. Krátky rozhovor, pár údajov o vašej spotrebe a streche. Potom pripravíme návrh riešenia a cenovú ponuku. A zvyšok nechajte na nás. Ak túžite po energetickej nezávislosti, ak chcete mať svoj účet pod kontrolou, kliknite nižšie a rezervujte si bezplatnú konzultáciu. Trisan. Vaša energia, vaša sloboda.